Zladiť potreby firmy s tými osobnými je často náročné. No s Tatrabankou sa nám podarilo vytvoriť zohratý duet. Pán Marinov žil hudbou od svojej mladosti. Po revolúcii si založil živnosť na predaj hudobných nástrojov. No v mysli sa stále pohrával s túžbou tvoriť niečo vlastné. A tak sa pustil do výroby gitár. Neodradili ho ani ťažké chvíle. Práve naopak. Príchod céry do firmy a rozhodnutie vziať si biznis úver od Tatrabanky vyladili jeho podnikanie na vyššiu úroveň. Aj vďaka tomu sa dnes jeho gitary predávajú po celom svete a hrajú na nich mnohí známi hudobníci. Napredovať s biznis úvermi od Tatrabanky. Je to uveriteľné.